Čaute ľudia, to je zase Pedriv Ninja pri extra tančekoch a tu vedľa na hovore na Skype mám tu Šejva Ahoj. a no. Co to je? Tohle byl YouTube taneček. Ukážeme vám, ako sa správne tancuje, len to tento zase do kakao. Kámo. A v ďalšom videu sa môžete tešiť na PvP akciu, na ktorú sa už pripravujem už dosť dlho. A uvidíme, ako sa to podarí a... Bože ty zadky. To já. OK, a tak zatiaľ čus a v ďalšom videu PvPčkovaní alebo v ďalšej hre majte sa.